Čo ten darčekový koš, čo si tiež len tak ukradla, hej? To bolo tiež tak za stovku. To si radšej si vychovávajte svojho syna. Ty otvorím budú sicho, kde je ten koš? Dala ho včera tej žobračke, Rachel Dežovej. Chvála Bohu, otec Graňák už vie, čo sa všetko stalo. Vedka, prečo to robíš? Čo prečo robím sa, nenechám znásilniť? Ja viem, že si horkokrvná povaha, že si impulzívna a nechceš chodiť do kostola. Dianka mi toho o teba veľa porozprávala. Milá kolegyňa, problém s písomkou sme už vyriešili. Samozrejme. To máte odfarbené, tie vlasy? Nie, len tak trochu veci na blond. Prečo si dala ten kôš Rachel Dežovej? Neviem, že klobo je chudobná. Iveta, ty si Romka, nie? Ale toto není možné, toto. Jak si to dovolujete nadávať nám do cigáňov? No, ja len tak kvôli jej temperamentu, nie som... Toto je jej otec. Blondiak, bielý. Že sa na ňo vôbec nepodobám, pán riaditeľ. Čo? Ja. Pán farár. Nepodoba. To prosím vás pekne, ja som biela, on je biela. Dianka, ale prečo sa za to hanbíte? Ja som rád, že v našom kostole sú aj ovečky romského pôvodu. Čarná oca je tyžovca. Čo? Však ty znáš, že to je tvoj otec? Povedz, že je to tvoj otec. No neznám, že to je môj otec. Sa vôbec na ňo nepodobám a aj cítim taký romský temperament trošku. Čo to trepeš teraz? Aj mám, vieš, taký rytmus, mám rada reťazky zlaté. To je jaká blbosť toto. Nezná ani slovo rómsky. Povedz dačo rómsky. Nezná. Miri, daj. Čungara v pretute. Tu sa arsal. Dobre. Sokeres. Som riaditeľ. Kama vtut. Čo povedala? Čo si povedala? Čo toto robíš? Čo ma takto podrážaš? Hlavne, že ty stojíš pri mne. Dobre, Doriti, tak je to cigánka. Ja nie som cigánka, to je jej otec. To vie, že hej. Čo si mako teraz? Tak... Nemôžem vylúčiť cigán, romské dievča zo školy, to je fakt nepopulárne. Ľudia sa budú pýtať, čo s ňou robil váš syn v tej ordinácii. Prečo nešla k Lakatošovi, keď ju boleli tie zuby? Aké zuby? Prišla ho tam šikanovať. On ma chcel znásilniť. To je slovo proti slovu. Slovo váženého občana proti cigánskému. Veď práve, ani polícia, ani škola tu nechce mať žiadnu rasovú kauzu. Ale ja aj tak na tej škole nechcem zostať, takže... My nie sme cigáni. Ivetka, nechaj to tak, máš šťastie. My nie sme rasisti. A my nie sme... Zdravím. Prepáčte, bolo otvorené. Povedali mi, že Iveta je tu. Riešime tú vážnu školskú kauzu. No, to je mi teraz celkom jedno. Ja si chcem Ivetu zabrať zo sebou do Bratislavy. Bolo najlepšie v tým balíci. Hej. Dajte si keksy. Ne, díky. Vy tam vôbec nebola. Prosím, zober ma už je to tielto. Vezmete si ju do Bratislavy? To je výborné. Urobíme to ako prerušenie štúdia. A ju musí vyšetriť polícia. Pán Sobko, za miestny kost trestné stíhanie romského dievčate nepodporím. A pôjde proti vám celé mesto. My sme gadžovia. Dobre, tých 3000 eur za vrtačku. Čo je toto, hovor svojej babke? Ja som robil s vrtačkami, to nestojí viac než 600 eur. Tu máš 300. No vidíte, nakoniec všetko dobre dopadlo. Bratislava, my tu vieme ľudí pripraviť do života, ne? Presne. To je otec? Ten vľavo.